Všetko možné ti zahrám. Beethovena, Mozarta, Pitbulla a Suzuki Swift. Čo len budeš chcieť. No, susedko, možno si to neuvedomuješ, ale ty už veľmi dávno hráš a to mne na nervy. Ale joj, čo si taký hneď z rána? Veď už sme tu. Kto to kedy videl odpovedať na inzerát z Tisovca, čo je od nás tak 200 kilometrov? A bože, zacúvam ešte. Zacúvaj, susedko, rovno pri výťah, nech to máme bližšie. Na nervy s týmto človekom. Tak, stlačíme si výťah a počkáme. Zmestí sa to tam. Ale čo by sa nezmestilo, prosím ťa? No, dajme sa do práce. Počkaj, pomôžem. No, veď za to. No, čo je? Isté, že zmestí sa to. Jak som to meral do prčíc, kurník šopaj s skateboardom. A skúsime vytočiť. Asi nie, no. Do druhej strany. Dáš si to napitý meral určite. Dočkaj, dáme to na kan. Dobrý nápad. Aj ty kúpiš každú rárohu. Však to je skrivenú. Však nožičky viem dať dole, pozri sa. Jaj, no však to si aj skorej mohol mozgom pohnúť. Teraz som to len zbadal. Na, chyť si to. Ukáž to. Kiš. No ale čo sa pozeráš? Šup do práce. Ešte mi rozkazovať budeš. Sa vykašlem na teba na budúce. Ale no, poď skúsime. No, zatlač. Ťažko, počkaj. Sa ma rozpučíš. Skoro si ma prepichol. Tvoje brucho by neprepichol ani jednorožec, Skús to to vyplakávaš. Hej, rób. No, a môžeme sa trepať naspäť do Tisovca. No, musí existovať riešenie. Na šírku to nedáme? Ach, Však my to môžeme cez okno dať rovno do izby. no tak to radšej do Tisovca by som sa trepal ako totok. Nelamentuj a namontuj nožičky. Neboj sa, bude to pohodička. Si ma skoro prizabil. A čo tam stojíš jak chmuľo? Vynies to von. No tak dík. A však ja počkám v byte, no. Nie je mu rady už. Odkedy dostáva invalidný, tak kupuje hlúposti. No tak toto nedá na to jeho poschody ani pán Boh. Ukáž, zahráme si medvedku, daj labku. Medvedku. Však to je rozladené. Prečo to je ťažké jak krava? Chytaj. Naposledy som sa dal nahovoriť na takúto hlúposť. Tak, susedko, môžeš. Klavír z Tisovca priamo do vášho bytu za 3, 2, 1. A už to ide hore jak Artemis 2. To je tak krásny klavír. No však nedočiahnem. To si mal lepšie premyslieť totižto. Skúšaj nejako. Stoj, nevrť s tým pre Boha. Mám nápad. Ty máš nápad. No to sa bojím teda. A využijem znalosť z fyziky. A hej, rúb. Toto nedopadne dobre. Ale ticho, buď, sleduj. Márnosť. To je tupý tupec. Si v pohode? Som, ale šmíkam sa, asi padnem. No a mne sa šmíkajú nervy z teba, že vymýšľaš hlúposti v kuse. Ťa zosadím teda. Heuréka, žijem. Heureka sa kríči, keď spravíš historický moment, a však vlastne ty robíš v kuse historické momenty svojou debilitou. Tu je to. Čo bude pršať? To mám na uchytenie, ty mudrland. Čo sa ti nepáči, akože? Mám pokrk tvojich výmyslov. Sme mohli mať v sebe už 4. pivo s Však dáme borovičkou. klavír do bytu a môžeme sa sťať pod obraz Boží. Určite. Ťahaj do auta. Idem. A čo mám robiť akože? Zatancovať mi balet. Však zdvihnúť má si, ne? Rozmýšľaj. Idem na to. Jak začalo slnko svietiť, nejako ty nedopínaš, susedko? Henta Milena má riadne tie okná zasraté. No, teraz som zvedavý, ako sa dostanem s tým klavírom cez ten tenký výrez. Nebojíš sa, susedko? Čo hučíš na mňa? Že či sa tam hore nebojíš? Keď vidím ten bordel u teba, Veru, začínam mať obavy z toxínov. Neskiep sa. A sa ti povie, neskiep sa. A je zle. Preboha, však on padne. Vydržíš nejako, susedko? Uľujú sa mi čreva, toto dlho nevydržím. Anciáš, ja som vedel, že ten klavír máme najprv rozobrať a u mňa skladať. A tento zraník čo? Funguje či ako? Minule som to opravoval a zas to nejde, Kristušát. No veď za to. Stačí pobúchať a všetko zrazu ide.
Rýchlo. Márnosť, to je smrad. Už som tu, susedko, Bolo vydrž. na čase, už cítim brznú dráhu na slipoch. Našak ale ten klavír sa sem zmestí jak nič, pozeraj. Vidím, to len z dola bol očný klam. Dáme nejaké dosky a o chvíľu ti zahrám 2-ročné obdobia. Nie sú to 4-ročné obdobie náhodou? Ale odkedy sa zmenila klíma, tak máme len 2-ročné obdobia. A poď sem, prosím A ťa. toto si na kerú marhu postavil takto? Vypodložíme to doskami, nech máme takú runway. Len aby tá Alžbetka po takej runway neposlala kade ľahšie, keď uvidí tú marhu v obývačke. Ale čo by? Sama ma prosíkala, aby som ten klavír išiel zobrať. Výhľady veru pekné. A hen tam, Milan páli voľačo. Zas tu smrad bude. No, pomaličky dole. Tak. No, ale čo je? No tak ešte raz. Však som to vymeral očami. Ani zľava, ani sprava to nejde. Čo tam stváraš, prosím ťa? No, toto bude problém. Zase to budeme rozoberať, Kristušát. Ale to len tieto nožičky, nie celý klavír. No, idem tlačiť. Dosť, No, však s citom trošku. to mi aj Alžbetka hovorí, ja nedarí sa mi. Cúvaj. Ha, No ale toto treba zarovnať. Ukáž, s kladivkom skúsim. ale ty čo to hen tým hračkarským kladivom robíš? Tu mám takéto poriadne. Nie, že trafíš mňa? Neboj sa nič. Hej, rub. No, tak to si tomu dal všetko. Mňa picne. No, veru, že im nás teba picne. No to je haj, totok. Ale pozri, lano sa nevyvlieklo úplne. Stačí to len pritiahnuť. To máš pravdu teda. Vyskúšam niečo. No, Ne. tamto privieš a pomaličky môžeš tahať teda. Môžeš. Susedko, nebudeš mi veriť, ale z klavíru máš druhý hudobný nástroj. Neviem, či budeš spokojný. Čože? Jakže druhý nástroj? Však v inzeráte stálo klavír, rozpredávna náhradné diely. Tak to je potom klavír. No, zjavne ťa To ofajčili. nemyslíš vážne. Mne sa zdá, že toto je harfa a skryli to do konštrukcie klavíra. Alebo xylofón, alebo čo to je. Márnosť, no tak dajme to dnuka, no šup. Toto je ešte lepšie ako klavír, Počkaj na mňa. Toto má tuším viac strún ako gitara, čo? A teraz budem ja ten gimbalista z cigánskych čertov. No, hlavne, že si šťastný. Ale sme my šikulovia. No a teraz si zahráme. Teda, ide ti to. Počkaj. Jaj, už ani na záchod nemusím chodiť.